Agrokomplex 74. 25 hektárov výstavnej plochy zaplňali návštevníci zo všetkých kútov našej vlasti. Prišli všetci, ktorí sa chceli oboznámiť s úspešnou štvrtstoročnicou socialistického poľnohospodárstva a potravinárskeho priemyslu u nás. A bolo sa na čo pozerať. Každý z jednotlivých exponátov symbolizoval medzník na ceste k víťaznému dnešku. Ak vás podobné filmové alebo fotografické dokumenty z histórie Agrokomplexu zaujímajú, pozývame vás na Agrokomplex 2013, kde v rámci projektu Agrokino na tému 40. výročia vzniku nášho podniku uvidíte viac. Tešíme sa na vás.